Niektorí ľudia nás dokážu zraniť viac, než si zaslúžime. A to len preto, že ich máme radšej viac, ako si zaslúžia oni. Je to smutná pravda, že niektorí ľudia, ktorých máme radi, sú schopní zraniť nás viac, než by sme si zaslúžili. Tento citát hovorí o tom, ako môže byť naša citová väzba a vnímanie iných ľudí skreslená. Keď naša láska a starostlivosť nie sú opätované rovnakou mierou, alebo ak necítime aspoň uznanie vo vzťahu za to, čo sa dom snažíme prinášať. Naša snaha býva pre druhú osobu samozrejmá a naopak akákoľvek aj neumyselná chyba dôrazne vyčítaná. Vzťahy sú síce komplikované, každý z nás má inú mieru empatie a láskavosti. To však nikomu nedáva právo znevažovať našu osobu, povyšovať sa, či správať sa nedôstojne. Niektorí ľudia, ktorí nás zrania, možno nemusia mať zlý úmysel, ale ich obmedzenia vo vnímaní, empatii a naučených vzorcoch správania zo svojej primárnej rodiny môžu byť pre nás škodlivé. Je dôležité uvedomiť si, či sa oplatí ostávať s ľuďmi, ktorí sa stávajú pre nás tým pádom toxickými. Či nám tieto vzťahy naozaj stoja za spôsobenú újmu na našom psychickom a emocionálnom zdraví.